No, dnes je tuším, koľkého, bože, už ani neviem, 18. mája 2020. Dneska už konečne pozbieram toto seno, lebo jak som ho pokosel, tak začal pršať, ale to nevadí. Takže dneska už, aj včera bolo pekne, aj predčerom, dneska, tak už. A toto idem dneska už konečne kosiť, lebo hlása zase lepšie počasí, peknejšie, tak idem to pekne pokosiť. Čo Mico? Čo môj? To je Mico. Chodí za mnou, poď, Micko, poď. Haha. To je taký zlatý kocúrik toto. Jaj. A bude zväčšiný, Micko. No, bude zväčšiný na památku. Jaj, to je škrapkať. Ježiš, akurát teraz mi volá, kto otvára. Bože, je toto normálne. No počkaj, tak ja to musím zrušiť, lebo to naporazím. Dovidotál.